so svetelnou rampou, keby sa to náhodou naťahovalo. Chlapci si môžu prisvietiť, všetko pripravené, nachystané. Tak, držíme palce. Oh.
Štvrtom mieste v triede 6 L Racing týmu Miloslav Majerčák, Jaroslav Friš, Peugeot 208. V tomto prípade pohárik čaká v krčme, vola čo si chlapci nalejte, zaslúžite si. Ale máme najviac najazdené na Rožňave. Hej, lebo? Ten okruh, keď ľudia tlieskajú, sme dali ešte jeden. Jaj, super! Tak aj tu sa skrývajú, áno, tajomstvo tejto posádky, ale smejú sa páni, sú celí v cieli a priznám sa, že na tomto autičku by som si takú relišu bol aj jen.